Ahoj, zdravím všetkých nadšencov a nadšenkne YouTube scény a YouTube komunity a zdravím vás spoločne pri informačke na kanál BZV Videos, kde účinkujú traja youtuberi, alebo teda v úvodzovkách youtuberi zatiaľ. A vlastne chceme túto YouTube scénu nejak zabaviť alebo nejak oživiť našimi videami. Budeme sa snažiť čo najviac. Aktivita týchto videí je neurčitá, pretože ešte sa dohadujeme, čo série budú vychádzať. Budú to série prevažne z hier buď onlineoviek, alebo takých, že na jednu sériu alebo na jeden raz, takzvané nejaké ochutnávky. A budú to na hry cez Minecraft až po rôzne onlineovky. Spoločne sa budeme snažiť vám spríjemniť pobede alebo celý deň. Keď máte nejakú tuberu a liečte sa doma, stačí dať BZV Videos a hneď sa vám oživí deň. Takže ja ďakujem za túto informačku. Chcem povedať, aby ste komentovali, lajkovali a hlavne odberali. Každý koment sa na niečo hodí, či už hejt alebo pochvala. Budeme veľmi radi a čau čau.